Méderová, asistentka réžie Hana Sokolíková, preklad a dialógy Renáta Bystrická, dramaturgia Daniela Krausová, réžia Michal Domonkoš. Vyrobila RTVS 2023. Kvízy, rozprávky, povesti, rádio aj telka. Na webe STVR je zábava veľká. Vaša obľúbená súťažná show sa vracia a s ňou aj úspešný súťažiaci Jozef, ktorému sa podarilo už dvakrát presvedčiť o svojich lúštiteľských kvalitách. Jozef? Smeti. Ako ešte raz? Smeti. Podarí sa mu svoje víťazstvo obhájiť. Darmo budete stláčať, až keď ja dohovorím. Low Slow v premiére od 8. septembra večer na Dvojke. Je jedným z najväčších cicavcov v Európe a patrí medzi ohrozené druhy živočíchov. Zubor, európsky bizón. V stredu večer na Dvojke. Historická premiérová účasť našich volejbalistiek na svetovom šampionáte v Thajsku. Zápasy v základnej skupine ukončia proti súperkám z Karibiku. Slovensko, Kuba. Naživo dnes o 15:00 na Športe. Zajtra v Rádiu Slovensko vám Ivana Ilgová a Igor Daniš dajú ďalšiu motoristickú radu. Rádio Regina Východ vás prenesie na záverečný koncert letných nahrávok z východu. V Rádiu Devín sa začítame do knihy fotografky Kvet Nguyen Všetko, čo nás spája. A digitálne rádio Junior má buntošivý týždeň, v ktorom sa zameria aj na hrdinov SNP. Prežite deň s programovými službami Slovenského rozhlasu.